Keď obviníš progresívcov z toho, že sú radikálni ľavičiari, tak ti bežný progresívec takto odpovie. Vlastne PSK nie je krajne ľavicová strana, ale maximálne taká stredo-ľavica. Túto istú výhovorku používajú aj demokrati v Spojených štátoch. Hovoria o tom, že vlastne nie sú ľavičiari, ale stred až stredo-ľavica. Z čoho budete ale najviac šokovaní, je, že Smer je podľa tejto logiky bežná ľavicová strana. Takto aspoň je napísané na Wikipédii. Tak čo je tým pádom tá ľavica a pravica? Osobne si myslím, že tie významy ľavica a pravica nie sú také dobré, lebo môžu znamenať dve veci. Prvá vec, ktorú hlavne tí progresívci používajú, je ekonomická ľavica a pravica. Tento príklad nájdete trebárs na politickom kompase. Ekonomická ľavica verí, že štát má čo najviac zasahovať do ekonomiky, takisto sú im dôležité práva pracovníkov a pomoc chudobným. Túto pomoc financujú s vysokými daňmi pre bohatých. Mierne ekonomické ľavičiarstvo je teda sociálna demokracia, ktorá sa môže nájsť po celej Európe. A radikálne ekonomické ľavičiarstvo je silný socializmus a dokonca aj komunizmus. Ekonomická pravica je v zásade to opačné. Štát má čo najmenej zasahovať do ekonomiky a dávať ľuďom a firmám viacej slobody. Proste verí, že ľudia sú dosť zodpovední. Mierne ekonomické pravičiarstvo nájdeš napríklad vo Švajčiarsku a radikálne ekonomické pravičiarstvo nájdeš v Spojených štátoch. No dobre, ale keď si vezmeme len ekonomiku, tak v tom prípade je niekto ako Hitler na istej úrovni alebo dokonca viacej na ľavici ako progresívne Slovensko. Lebo nemeckí nacionálsocialisti boli socialisti a v ich programe bolo okrem iného dostupné dôchodky pre starých, sociálna podpora pre mladé rodiny a zásah do veľkých firiem a bank. Takže ak vám progresívec povie, že PS nie je ľavicová strana, tak im povedzte, že v tom prípade nebol Hitler pravičiar, ale ľavičiar. To, čo ale väčšina myslí, keď počuje významy ľavica a pravica, sú sociálne postoje. Takže ľavičiari sú progresívni liberáli a pravičiari sú tradicionálni konzervatívci. Progresívec ti povie, že to je nezmysel a že to nie je skutočná ľavica a pravica. Keď ti toto povie, tak sa ho spýtaj, kam by dal Hitlera na politické spektrum. Asi ti odpovie, že extrémna krajná pravica. A preto to nie je nezmysel, lebo toto tie významy znamenali, keď sa začali používať. Počas francúzskej revolúcie na konci 18. storočia bola spoločnosť celkom rozdelená. Vo francúzskom parlamente sedeli na ľavej strane revolučné hnutia, ktoré žiadali zmenu a rovnosť. A na pravej strane sedeli tradicionalisti, monarchisti a ľudia, čo podporovali cirkev. Takže chceli tie veci tak, ako boli pár desaťročí dozadu. Keď to teda porovnáme s dnešnou politikou, tak sa toho moc nezmenilo. Ľavicové strany žiadajú zmenu, teda v ich retorike je to progres, a pravicové strany ostali tradičné a konzervatívne. Proste chcú, aby sa veci vrátili tak, aké boli pred pár desaťročí. Ale ako sme sa od toho dostali k ekonomike? Prečo sú práve komunisti a sociálni demokrati ľavičiari a naopak, prečo sú kapitalisti pravičiari? Totiž počas industrializácie podporovali tieto ľavicové hnutia viacej pracovníkov, ich práva a sociálne reformy. Keď sa pozrieš na francúzsku revolúciu, tak to dáva zmysel, lebo boli to práve tie ľavicové hnutia, ktoré bojovali pre tých bežných ľudí. Čo boli hlavne farmári, ktorí nemali dostatočne jedla, lebo im to kráľ a vládnúca elita všetko zobrali. Pár desaťročí neskôr to bolo potom tak, že bežní ľudia boli hlavne pracovníci a žilo sa im zle kvôli zlým pracovným podmienkám. Takto dávalo zmysel, že práve tie ľavicové hnutia budú zase pre nich bojovať. A presne takto bol aj s pravicou. Počas francúzskej revolúcie chcela pravica naspäť monarchiu a cirkev. Takže vtedy bola pravica nielen strana konzervatizmu, ale hlavne strana systému. A keď sa ten systém zmenil na to, že elita spoločnosti boli tí ľudia, ktoré vlastnili fabriky, tak tie pravicové hnutia ostali lojálne k systému a podporovali teda veci ako menší zásah štátu a súkromné vlastníctvo. Ale dneska sa to tak ľahko nedá povedať, že pravica je strana systému a ľavica je strana ľudí. Ekonomicky by som povedal, že asi áno, preto som ja osobne ekonomický ľavičiar. Ale nemusí to byť vždycky tak. Smer je napríklad ekonomicky ľavicová strana a oni akože vôbec nie sú za ľudí a proti systému. Všeobecne nie je politika taká ľahká, že sa dá rozdeliť na ľavicu a pravicu.
Politika je na rozdiel od rodovej identity veľké spektrum, kde existuje skoro nekonečne veľa možností. Napríklad existujú ešte veci, ktoré sa nedajú úplne zaradiť do ľavice a pravice. Tie veci sú libertarianizmus, environmentalizmus, nacionalizmus, globalizmus, regionalizmus, militarizmus, multilateralizmus, sekularizmus, individualizmus a tak ďalej. Tým videom som vás chcel naučiť protiargument proti progresívcov, keď sa chcú vyhovoriť z toho, že nie sú radikálna ľavicová strana. Ale aj to, že politika je omnoho viacej ako len ľavica a pravica. Ak chcete, tak môžem pre ďalšie videá zaradiť rôzne politické strany a osoby v rôznych politických kompasoch, ktoré budú zahŕňať aj viacej faktorov než ľavica, pravica, libertarianizmus a autoritarianizmus. Ak chcete, tak môžem aj ja niekedy zrobiť rôzne politické testy, ať viete, ako ja vidím veci. Ale to by som až robil, keď bude face reveal a to bude kto vie kedy. Najneskôršie do ďalších voľbách, ale to je ešte ďaleko. Ja som Slovák Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.